Štartovým číslom 3 už je Petra Vlhová pripravená na štart. V lani na tejto náročnej trati predviedla fenomenálny výkon a vôbec premiérovo získala titul Snežnej kráľovnej. Takže uvidíme, ako bude úspešná pri obhajobe tohto titulu. Dĺžka trate tá by mala hovoriť v jej prospech, keďže je to naozaj pretekárka s vynikajúcou fyzickou kondíciou, ale na prvom medzičase stratila na Kiaru Majerovú 0,6 sekundy. Dá sa povedať, že žreb jej priniesol šťastie, pretože z tých najväčších favoritiek má najvýhodnejšie štartové číslo. A ako sme už spomínali, tak číslo dnes bude hrať naozaj, aspoň tak sa to dá očakávať a predpokladať vzhľadom na podmienky, naozaj zásadnú kľúčovú úlohu. Petra Vlhová na druhom medzičase mala náskok 26 stotín, teraz to už navýšila o takmer pol sekundu, 74 stotín v jej prospech. Ale zatiaľ tie najväčšie favoritky ešte sú iba na štarte, takže porovnávanie s Kiarou Majerovou ešte nemusí byť úplne kľúčové. V každom prípade Petra Vlhová splnila to, čo mala, predviedla veľmi dobrú jazdu a náskok sekundu a pol je veľmi veľký a nádejný. Áno, tým, že sú podmienky, aké sú, pretekárky jednoducho sa snažia ísť naplno, tie chyby tam sú. Takže naozaj je dôležité, aby Petra aj napriek chybám len z každej chyby rýchlo sa sústredila na svoj výkon a pokračovala ďalej. A držme palce Petre Vlhovej, je tu vyvrcholenie štvrtého slalomu tejto sezóny. Trošku problémy na začiatku, nie je tam ten úplne ideálny rytmus, ale napriek tomu stále ešte 27 stotín sekundy k dobru, aj keď 5 stotín z toho náskoku stratila po tom neúplne ideálnom štarte, ale tie rozhodujúce momenty ešte len prídu a Petra Vlhová opäť v problémoch. Tak bude musieť poriadne zabrať. 38 stotín sekundy však stále má k dobru a stále je to veľmi dobrá šanca na tretie slalomové víťazstvo v tejto sezóne pre Petru Vlhovú. Zatiaľ je to stále veľmi nádejné. Petra Vlhová bojuje s traťou a má 58 stotín sekundy k dobru. Tak toto už je fantastická východisková pozícia pred záverom pre Petru Vlhovú. Ak nespraví výraznejšiu chybu, mala by vyhrať. Petra Vlhová, posledné bránky pred ňou, ale opäť problémy, veľká chyba. Petra Vlhová sa z toho dostala, ale výrazne stratila. Tak ako sa to napokon premietne? Stačí to o 500 sekundy. Petra Vlhová vyhráva. Tretí víťazný slalom v tejto sezóne pre Petru Vlhovú, aj keď tam boli veľké problémy v závere. Ale napokon to Petra ustála. Ďalšie fantastické víťazstvo, už 18. v jej kariére, z toho 11. slalomové. Bravo, Petra!